Aj sranda, ty ako takto vidieť Borisa, one písať v čete. Kebyže ho počujem. Však ja neviem, čo nepustia, vieš, basa, stream tvoj. Áno, áno, všetkým. No. To by boli potom onej. Všetci by sa len to začali byť a takéto oné rajoty by tam boli. Áno. Veľa ich ide týmto smerom, počúvaj. No, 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 to sa mi nepáči. Však sem nikto nechodíva. A tu ostal len... Aha, už ide do boku niekde. Dobre, to do piči, tak. Ja, Emil, do piči. Asi k tým mólam, alebo barákom hore. A za nami je potom tu. Hop. Aj to vidím. Do piči. Určite tu budú zbrane a pičoviny, ale no zatiaľ tak nevypadá. Je tu Series Potter. Fucking hell. Už nie je dobré. No. Nie je zle. Práve že. Koľko je batok tu bol? Vypokoj. No budú mať čo vylútovať. Tak, tak, doprajme im. Tuto inak, ja hneď tam dopadal, ak si označil, áno. No, no, no. A ten tak druhý šiel v vode. Alebo tak nejak. Ja, skúsim ho pušnúť. Ne? Máš redotku navyše? Vôbec nič. Som videli sem. Tak som dobre počul. Stále tam je? Už za. Vyšiel cez okno. Idem ja z hora zľava. Čo ja možno, že z baráku ho uvidím zo strechy? Nevidím. A ide do piča. Kde je? Za týmto šutrom a mal by byť na šupu. Ja je tam stále. Zľava ho nevidím, musí byť na tvojej strane. Počkaj, čo dole. Oh shit, zozadu ma niekto jebe. Vylem. Dal si tam smoke, nevidím ani kokot. Videl som ho na malej strane. Je naknutý a ešte zo 140-ky asi príde. Mal kar. Ale sklá, ja, ale sklá. Niečo mi hovorí po nemecky, ale nerozumiem ani kokot. Keď si neviem po nemecky. Ten nevidie ho do piči. Dva stromov, ne. Dobre, ja si musím boostiť, nemám healy už. Šiel, jak som sa healoval.
Bandagujem. A, do piči, tu som ho už videl. O, až tam, what the fuck. Dobre, tak ja si pozriem toto, či tu není Vesta. Dome je, skočil tuším on. Počkaj. Áno. Aha, vidím ho. Piče. Chytal dvakrát, ale nevidím. Aj, vidím ho, to z budovu, ale tam je málo miesta. Za budovou je? No. Pri budove. Vlastne hej, tam sú dva vchody, nie? Hej. Bežím k tebe. Nie, vonku, vonku. Či nie? Do piče, nie, vonku. Vonku ho nevidím. Bežím. Vonku je. Vnútri je. Vonku je. Pekne. Dvorku mal, keď chceš. Asi ne. Nejaké extended chick pedy. Ar mal, ale nemal nič na ňo. No, ani ne. Tu. Ja, Jesus, koko to si ty. Len som započul krok a zlokal som sa. Fucking no, tak sú tu niekde. Jak my sme boli asi. What the fuck? Moc som nízko, nevidím ich. Po mne strieľali, ale nevidel som nikoho. Nemáš tam vestu? Jednotkovú. Do piči. Hej, ale jednotková len. Extended AR si nevidel. No tiež hľadal, no 10 nábojov v tomto kvebe účku, to je dosť na chuja. Nevidel som ho, skade po mňa si strelil do piči. Vidíš ich? Nie. Čo je, že na piče? No to ti nepoviem. The fuck? Že tričku. Kde? Piči sú? No, ja mám ty kokot. Jekli do piče. Pokud ja nikoho nevidím. Ja tiež, že? Ideme head. Povedzme, ej, no, ako to nemá zmysel. Ideme, kde je to, ale? Budovy ešte? No však tam ani kokot nemal. Ja kompenzátor AR ti viem dať akorát, tak? No, však vyhoď. Máme na sajgu. Tak Emilovi to s tým išlo. Či ho má tlmiť vlastne? Tam treba tlmiť, no. Nech to má ten správny zvuk. Hej, hej, no. Je tu dvojková vesta? Mám, mám. Už len extended a chickpad. Ja hľadám ešte dvojkovú helmu. A ak ten je cheekpad a držák. Cheekpad je u mňa? Ti cheekpad vlastne nie je do piči. Držák a dopredu kompenzátor na SMG. Keď držák už nie je kompenzátor na SMG, už len. Extended air aj dvakrát tu je, okej. Okay. Easy.
Zaujímalo by ma, kam zmizli. To aj mňa. Pánovica tu je. Trojkolesta, nice. Zal som vystrelil, lebo len jednu tú hlaven to nabilo. What? Ja neviem prečo. What? Mal si tu kompenzátor SMG. Tu pri bandážach. Aha, do piče, nie sa nič. Nemáš first aidy? Dva. Máš jeden. Díky. Ale GB nám hodí teraz drop. Ty to bol ťahací? Wow. Pýtal dvakrát, tu je. Nice. Kde vidím ho už? Nájdem po ňom fazulky, dostala si 8. Príde niekde, what the fuck? No, kde viac napravo som počul. Tuto tuším. A nie, tam je. No, ja to si dokončil len. Nie, za tým stromom je. Tu je. Ale. Nice. Ide pozrieť tohto druhého. Si ich nalákal tou streľbou, jak si raz vystrelil. Vidíš? What the fuck, tento mal... Nemal skôr. Čo do piči? Je ten druhý? Ten je... Kde sa plazie popravde ani? Či ten bol tuto až vlastne? Až tam, what the fuck? Jo, tu je. Aha. Trojko iba, no tento mal troška lepšie veci. Jeden first aid. Tomu druhému nič nechal. Teba trším trafil, tak si ho zober. Či netrafili ťa? Neviem, či ťa trafili. Trafil ma raz, alebo dvakrát nemám. Hej, ten chudák, ten druhý to nechápe, však ten nič nemal. The fuck. Okej, spadíme. Nie. Počkaj, idem trošku ďalej. Ale podľa mňa nás počuli, však dupeme ako kone. Zas vypli motor, tu to niekde. Piči tu, hneď je týpek. Kurva, ja ho nevidím cez tie stebla trávy, ty kokot. Vyskočil. Jeden dokončený, ešte ďalší tam je. Vidím. Asi ho žive. Či? Nie, som ho dokončil. V okne som ho videl, do pravej šiel. Zazadu kokot, ja žijem sám! Ešte jeden tam je. Bacha zazadu, ten druhý. Jo, heal. Rýchlo, musím tohto prebehnúť, či nemal heal nejaký, lebo som použil first aid. Nemal, nádhera. Na strechu. O, tento mal 3 first lady, nice. Oh, shit. Kokot, samé zdechliny sú tu. Hej, presne, na úpu som si chcel dať tú 6, ty kokot. Tuto je oné, trojková vesta takmer, no, do tretiny porušená. Ak chceš. A to si asi nechám svoju. Piči, som na streche, nevidím ich do piče. Vidíš ich niekde? Nie, lootujem.
Modré náboje nemáš. Nie. Neviem, kam zmizli do piči. Alebo ich len nevidím cez stromy. No, len 70 nábojov. Tento nemá. Čakaj, tuto je ďalšia mŕtvola. Tento nemá. Tlmi deserko má tento. Á, no. Tento má modré náboje, dobre. A tento má pár. Donesem ti, tu ti vyhodím, keď tak 150. Nie, tento má pokokot, takže v pohode. Ten ty už nevidím. O, a First Daily mal tento, ak chceš. Mhm. Jeden si zoberiem, 3 som ti tam nechal. Kde sú? Aha, dole, okej. Okay. Tu sa dá vlastne kočiť. Ja tu je... Či to není? Nie, to som zle videl. Pardon. Myslím, že tam je týpek. Nevidím nič. My toto mali dobrý chaos potom. Čo tu vedľa seba dva týmy, tý kokos? No však kokot, ja som tam nabehol jak najväčší, ešte že ma henten nevedel trafiť, tý kokot, asi 10 sekúnd. Lebo ja som tak spanikáril. Som išiel som utekať a dal som si ADS-ko. Ja, shit, zóna, väčšinu, to sme nejako zabudli. Oj, do piči, štyrka, fuck. Oh jeez, ja na to pozerám neustále, jak to ide. Oh my god, a máme to dosť na chvíľa. Vždy to máme na chvíľa. No našťastie ide pomaly. Ne! Jajajaj. Tak čo, kde si nás počkajú? Veru máme dosť. Hlavne je teraz. Vážni chlapci. Ďalší. Možno ku nám príde. Asi do tých domov vyšli asi. Hej. Tu je tiež auto odparkované. Ono ide. Či po... No, už ide, hej. Takže na peťke sú henty, čo po nás jebali. Tuto som videl typka hore, úplne. Ale tam to asi nedostrelí táto sračka. Tu sú ďalší. Ja pozerám týchto pod nami v tých domoch. Mhm. Podľa mňa ešte píkne, ten boj má šajnu, že skade sa strieľa. Oh, čiku, čiku. Za týmto stromom. Ja videl som ich obi dvoch. A značke dole, či? Nie, napravo, napravo od skaly. Asi ho jebne zóna, ne? Či to už ide, či nejde? Nevidím, na nich mohol ho resnúť. Keď skúsim ísť na skalu. Nevidím aj tak do piči.
Bože, kde sú to tako z takého jeblého uhla? Dole. Wow. Si to pekne leškajú. Granáty sa viem naspak. Dobre, na Marke boli jedni, respektíve dva týmy, neviem, jak to tam ostalo, a dole ďalší. Teraz, hej, stále na Marke. No musíme aj my ísť, plav zóna ide. Pojebaný. Tých správa nevidím. Jen ten povedie podľa mňa do toho rožného domu. Nevidíme ho. Bude asi za barákom, respektíve za plot môže ísť ešte. My musíme ísť do tohto domu. A kde je ten QBZ-kar, či čo to bolo? Takže za plotom. Kontrolujem tu. Vnútri by určite kempiť niekto. Len tak skúsim náhodne. Ne? Alebo ja vlastne v tej malej môžu sa zabiť. Môžu, môžu. Ten je stále za tým plotom. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Niekde z 3-3-5. Chytám dvakrát, hej, za toto skalou. Kurva, oh, what? Ne, ne, ne. Dobre, ešte tý správa. Vyšiel z ľavej strany. Skala na ľavo. To je jeden. Posledný je ten skala na ľavo. Jop, ten healo je dostal. Nice. Nice. Easy. Easy.